Ahojte, vítam vás v ďalšom dieli našej Samot seba talk show, v ktorej aj dnes ideme trošku skvalitňovať život. Dnes sa zameriame na vzťahy, ktoré sú riešené či už v médiách, alebo medzi odbornou verejnosťou a budeme sa zameriavať na to, ako si vybudovať udržateľné vzťahy. Mojím hosťom je psychoterapeutka, psychologička Lenka Uherová, ktorá dúfam odpovie na tie otázky tak, že nám tie vzťahy vylepší. Úplne tou najzákladnejšou otázkou je, že či tie vzťahy sú naozaj tak zlé, že ich potrebujeme riešiť a že či naozaj s nimi máme až taký problém, ako sú prezentované. A vďaka za túto otázku. Ja sa s ňou stretávam často, že sa ma pýtajú, či už na prednáškach, alebo aj v médiách a tak, že ako je to možné, že teraz je to také zlé s tými vzťahmi. A určite si zachytila aj ty takú tú radu, že súčasní ľudia, že proste zahodia to, čo sa pokazia, že to neopravujú a že za čias našich rodičov a dedov a podobne, že proste zobrali to pokazané a opravili to a tak ďalej, a tak ďalej. A v skutočnosti je toto jeden obrovský mýtus. Hej, čiže sú tie vzťahy, nie sú horšie? Nie sú horšie. Zaujímavé zistenie. Ono je to vlastne o tom, že v minulosti ľudia sa nezaoberali tým, aké majú vo vzťahoch potreby, pocity, aké majú prežívanie jeden druhému, čo je to, čo naozaj potrebujú od toho partnerstva ako takého. Že keď sa nad tým zamyslíme a pozrieme sa trochu do minulosti, tak ľudia zakladali rodiny veľmi mladí. Hej, napríklad, ja neviem, 20-ročný, bolo úplne normálne, niekedy aj až neskoro, že už teda mali deti. Tak tam nebolo úplne čas na to sa pozerať na to, že OK, že čo ja potrebujem v tom vzťahu, ako sa s tebou cítim, aké máme prežívanie a tak ďalej. Skôr to bolo o tom, že OK, tak sme spolu, ľudia žijú v pároch, musíme uživiť deti a chodiť do práce. Rodina je základom spoločnosti. Presne tak, že takto to proste treba. A potom bol taký veľký boom. Neviem presne, v ktorom to bolo roku, či to bolo 2000 alebo 2002, nie som si úplne istá. Štatistický úrad Slovenskej republiky vydal takú štatistiku, že aká je veľká rozvodovosť. Či si spomínaš. To bolo akože prvýkrát, kedy sa spravila takáto veľká štatistika? Áno, ja som bola teda ešte dieťa, ale tieto štatistiky následne boli už potom ako keby aj medializované, aj na sociálnych sieťach to vidíme, že tá rozvodovosť, že to je teda obrovský problém. A treba s ním niečo robiť. A treba s tým, že čo sa to deje teda s tými našimi s našou spoločnosťou, našou pevnou vzťahovou a ja teda som si ako, som si dala tú námahu a som si celú tú štatistiku prečítala. Zistenie. A tam teda bolo, že to sa nerozvádzajú tí mladí ľudia, ale 50-tníci. Čiže tí, čo si založili tie rodiny v tom mladom veku. Presne tak. Prichádzajú do nejakého veku, kedy sa začínajú rozvádzať. Presne tak. Čiže to je ako keby taký ten mýtus, že tá rozvodovosť, kde je vysoká, je práve u tých starších párov alebo u tých zrelších párov, ktoré sa dávali dokopy pred 20-30 rokmi. A oni vlastne vytvorili túto štatistiku, kedy potom spoločnosť bola taká vydesená, že čo to sa deje s tými vzťahmi v tejto dobe. Ale to, čo táto doba priniesla, bolo, že už neboli tabuizované tie rozvody tak. Že už boli ako keby umožnené. A to je to, čo vlastne zmenilo možno ten pohľad na to. Čiže to bolo zasiaté, dajme tomu, keď to možno takto, takúto metaforu, tak to bolo zasiaté už tedy, kedysi v 80-tych, 90-tych rokoch a prejavilo sa to v podstate teraz na tej rozvodovosti. Možno to tak povedať. Ospravedlňujem sa za prerušenie, ale ak by ste sa s Lenkou alebo iným odborníkom z oblasti psychológie alebo iných oblastí zdravého životného štýlu chceli rozprávať u seba vo firme, tak choďte na stránku nášho partnera Health Services, tam nájdete všetky informácie. Teraz už ale náspäť za Lenkou do videa o vzťahoch. Ale ten problém tam teda je medzi nielen touto staršou, ale tou mladšou generáciou nejaký v tom v tých vzťahoch. Dá sa povedať, že ľudia to riešia, že to nie je zbytočne riešená téma. Ja zvyknem tak hovoriť, že vzťahy sú veľmi komplikovaná a neexaktná veda. Hej, že ako keby do toho ide veľmi veľa premenných a veľmi veľa skutočností, ktoré z veľkej časti vlastne ten jednotlivec nemôže až tak ovplyvniť. Hej, že ako keby nepodariť sa vzťah môže každému z nás. A nemusí za to
práve presne tak. Iba on. Mm-hmm. Asi aj on, ale nemusí za to iba on. Mne je celkom sympatické, že v súčasnej dobe sa tým viac a viac spoločnosť zaoberá. Mne sa to osobne páči, že sa stále viac a viac rozprávame o tom, ako sa vo vzťahu mám, čo vo vzťahu potrebujem. A samozrejme, niekedy to môže zájsť až do extrému, že potrebujem len niečo, ale ako keby nevnímam to, ako ja v tom vzťahu vystupujem, nereflektujem to, čo ja do toho prinášam, alebo ako ja sa možno prezentujem a tak ďalej. Čiže pre našu psychiku to je aj lepšie, že to riešime? Mm-hmm, určite. Lebo ja sa niekedy pozastavím nad tým, že či tá je v úvodzovkách jednoduchšia doba, kedy sa to naozaj neriešilo, že či nebola pre nás a pre náš šťastný život lepšia, že tá rodina proste fungovala tak, lebo sa to tak malo. Podľa že... toho, čo vnímaš, ako fungovala? To je tá otázka asi, čo je nie úplne exaktne na ňu odpovedateľné. Ľudia už nechcú iba vydržať a prežiť. Prežívanie. Ale chcú si život užiť a mať pekné vzťahy. To je pekné, keď si to takto povedala. Dobre, ale zase trošku zo všeobecním. Keď už sa rozprávam o tých problémoch so vzťahmi, je častejším problémom vytváranie si nových vzťahov, alebo ich udržiavanie? Alebo sme opäť v tak neexaktnom prostredí, že no, na to nie je jednoznačné. No celé to je neexaktné, že to, o čom ja tu hovorím, veľa čerpám zo svojej vlastnej individuálnej práce s pármi klientami, a takisto z výskumov, ktoré teda sledujem najnovšie. Najviac ich teda sa robí v Amerike, bohužiaľ na Slovensku a celkovo v Európe moc nie. Ale teda ono je to vlastne problematika, o ktorej teraz hovoríš, že či vytváranie alebo udržovanie má spoločný menovateľ. Hej, že to, čo je kľúčom, je komunikácia. Mhm. Komunikácia toho, že viem, ako sa ja mám a viem to legitímne, takisto odkomunikovať, verbalizovať tomu partnerovi a zároveň mám schopnosť počúvať, ako on sa v tom má. Čiže akým spôsobom zareaguje na... A že pri vytváraní tých vzťahov je tam určite dôležitá ako keby aj taká sebaistota, sebavedomie, nejaký pozitívny sebaobraz a pozitívny vzťah k sebe, že je to v poriadku niekoho osloviť, alebo je v poriadku s niekým sa zoznámiť, povedať o sebe a tak ďalej, hej, že ako keby tam vstupuje táto tento element. Hej, hej. A potom pri udržovaní je to už viac o takom sebauvedomení. Hej, že práce s vlastným prežívaním, aktívne počúvanie, rozumieť emóciám sebe toho druhého a tým vlastne udržujem a neustále investujem do toho napredovania toho vzťahu. Ako sa ľudia teraz zoznamujú, respektíve kde je ten najväčší priestor, kde sa vedia zoznamiť, lebo naozaj ľudia idú z práce, kde majú vytvorený okruh kolegov, idú domov, prípadne možno niekde ešte do fitka, potom je nejaké ďalšie miesto, nejaká diskotéka, ale nemáš až tak veľa ľudí, s ktorými by si prichádzala do kontaktu, s ktorými by si sa reálne vedela prirodzenou cestou zoznamiť. To je taký ten paradox, o ktorom hovorí, že čím väčšie mesto, čím väčšia urbanizácia, tým väčšia osamelosť. Hej, že ako keby čím menšie mesto, tak máš pocit, že všetkých tam poznáš. Hej, že je úplne, to je sused z tej ulice, to je sused z tej ulice. A to je známy niekoho známeho. Hej, a tak ďalej. A že čím si vlastne vo väčšom meste, tak nie je také úplne prirodzené len tak hoci koho osloviť. Hej, a že u nás ešte, tak... keď ma niekto pozdraví, tak sa zlaknem. Že presne tak, že ako keby je to taká v niečom aj prirodzená reakcia, že vlastne si tam udržujeme ako keby tú svoju komfortnú zónu tak preciznejšie. Tak ako keby viac sa tým zaoberáme. A to je ten paradox, o ktorom hovoríš, a teda viacerí ľudia, ktorí ku mne chodia na konzultácie, tak majú takú frustráciu z toho, že OK, že okolo mňa sú páriky, ktoré sa dali dokopy na škole, alebo teda veľmi akože v nejakom začiatku práce alebo pracovnej kariéry. A že čo akože ja? Okolo mňa už sú teda nejakým spôsobom takto ľudia popárovaní. Hej, a že kde ja mám spoznať tých ľudí? A tam presne prichádza k tomu už teraz takému modernému, no online zoznamovanie. Alebo teda online datingové aplikácie, ktoré majú niektorí zaradené, akože to je niečo strašné a katastrofálne a že nikdy k tomu nesklznem. Že toto je ten najhorší spôsob, akým by som sa vedel zoznamiť. To je ten najhorší, že musím byť úplne, úplne na konci svojich zúfalých síl, aby som sa tam ako keby išiel zoznamiť. Zaregistrovať. Hej.
Ale v skutočnosti to, čo vlastne teraz Harvardská univerzita robila v 2016. výskum, tak vtedy, keď to robili, tak bolo, že v súčasnosti sa tak zoznámi 25% párov. A predpokladajú v tej štúdii, že ďalšími rokmi to bude stále viac a viac a že do 50 rokov sa stane, že 80% ľudí, párov, sa zoznámi na online aplikácii. Nejaký, či už sociálnej sieti, alebo uvidíme, akým spôsobom sa to bude vyvíjať. A, o tých výhodách a nevýhodách. Hej, ako jasné, práve to som sa chcel spýtať, že či to je pozitívne. Alebo že či to je iba nejaká cesta, ktorá sa vytvorila. Rozumiem tomu, prečo to niektorých ľudí desí. Rozumiem tomu. Hej, že taký ten ideál, ktorý nám robí najlepšie dobre pri tej predstave je, že s niekým sa kamoším, s niekým sa poznáme a zamilujeme sa do seba a je to super a je to také prirodzené ten kontakt. Taký hej, ten, také tie romantické filmy, áno, že ako to vidíme v tých pekných filmoch, že náhodou niekoho niekde stretnem, náhodou tam preskočí tá iskra. Naraz u obidvoch. Presne. Čiže toto je taký ten naivný, idealizovaný. Ako, ja to nechcem ľuďom zobrať, že kľudne, akože veď aj toto je spôsob sa zoznámiť. Jasné, že aj také existuje, ale že ako umelo sa toho držať, že hociaký iný typ zoznámenia už nie je skutočná láska, alebo nemôže to viesť k skutočnej láske, že to by som ani nepovedala. Uh-huh. Že možno v tom online zoznamovaní je na začiatku taký ten awkward moment, alebo že také neprirodzené niečo, možno trápne, lebo vlastne toho človeka nepoznám z iného nevidel kontextu. Hej, nestretávam ho v práci, nestretávam ho v škole, že je to také neprirodzené. A ako keby brať to tak, že to je súčasť toho, lebo naozaj sme cudzí ľudia. Uh-huh. A to, čo je tam výhoda, naopak tomu, že chodiť po ulici a oslovovať cudzích ľudí, hej, že ahoj, máš niekoho? Hej, že ahoj, ja by som sa rada zoznámila. Ja by som sa rád zoznámil. Z vlastnej skúsenosti môžem povedať, že mne je to veľmi nepríjemné. Že sa za tebou zastavil niekto a iba tak ti podsunul číslo telefónne. Alebo áno, že vystavujú sa tým pádom ľudia ako keby takým nepríjemnejším situáciám, lebo je ťažké odhadnúť ako keby v populácii ľudí, ktorí len tak chodia po ulici, že ja neviem, je single, hľadá ženu, hej, že veď to je ťažké vyhodnotiť. Určite, aby to tam, hlavne z tej mužskej strany, aby tam neprešlo do nejakého až v úvodzovkách obťažovania určite toho, ja čo sa určite deje. A ja rozumiem tým mužom, oni to ako keby, ono je to ťažké. Hej, že veď to je ťažké urobiť tu ten odvážny krok a proste pristúpiť a osloviť tú ženu. A zároveň rozumiem tej žene, že je to nepríjemné, keď už to ten týždeň má tretíkrát. Mm-hmm. Hej, že rozumiem obidvom tým stranám. A tam je výhoda tá zoznamka, lebo mohli by sme povedať, samozrejme, že sú výnimky, ale že sú tam ľudia, ktorí sa chcú zoznámiť. Preto sú tam. Čiže určite tie základné podmienky sú okamžite splnené. Čiže v podstate, keď tam ja niekoho nájdem, tak je dosť veľká pravdepodobnosť, že hľadá a že tam nie som zle. Tak. Lebo to je ten pocit podľa mňa, ktorý niektorých, väčšinu ľudí, nechcem povedať, že normálnych, ale takí, čo si myslia, že toto je normálne, ktorých odrádza od zoznamiek, že ja tam nemám čo hľadať, a čo keď ma tam niekto uvidí? Lebo uvidia ho tam väčšinou tí ľudia, ktorí tam tiež sú a ktorí tiež hľadajú. Čiže vlastne sa odstraňuje táto prvotná obava a tie zoznamky dávajú zmysel. Čiže ale ty hovoríš, že takéto zoznamovanie je OK a vedia vydržať tie vzťahy? Jasné, dokonca viacerým kamarátom som tak bola na svadbe, že sa zoznamili. Že sa zoznamili v rámci nejakého, či už pokecu, alebo nejakého Tindru, alebo tým nejakej. Tým sa vraciame ako keby k tej tvojej prvej otázke, alebo čo si mi položil medzi prvými, že aká je tá podmienka vytvorenia a udržania vzťahu, tak to je úplne to isté aj na tej online zoznamke. Že ja keď som si vedomá toho, že prečo som tam, čo potrebujem a viem otvorene o tom s ľuďmi rozprávať a zároveň aktívne viem počúvať a rozumieť emóciám, ktoré mi tam vyjadruje ten človek, tak prečo nie? A hlavne, že si tam asi nevytváram tú umelú nejakú identitu. Ty si tiež tak povedala v úvode, že musíme byť stotožnení s tým, kto sme a tie sociálne siete, respektíve akékoľvek zoznamky, nás trošku lákajú do toho, že si to trošku prikrášlíme a že si trošku vytvoríme okolo seba nejakú bublinku. Čítala som od jedného amerického psychológa, ktorý sa týmto zaoberá. On tak písal, že sú tri rady, keď sa nechcete až tak doráňať na online zoznamke. Asi ich doteraz pamätám, nás veľmi zaujali. Prvá rada bola, že nemajte tam iba selfie obrázky seba,
ale že dajte si tam obrázky, ktoré ukazujú vás pri činnosti, ktorá vás definuje. Mm-hmm. Napríklad som na bicykli, alebo som v prírode, alebo či si čítam knižku a tak. Že niečo, čo robím, kde mi nevie človek ohodnočiť iba. Že niečo, čo ma nevytrháva, hej, z kontextu len ako sexuálny objekt. Zhľad? Áno, ale že som osobno, som nejaká individualita, ktorá je v kontexte nejakých ako keby záľub a nejakých názorov a tak ďalej. Druhá rada bola, že v tom profile by malo byť jasne napísané, že či hľadám vzťah alebo hookup, teda one night stand, neviem, či máme v slovenčine na to úplne ekvivalent. Jednonočný pobyt. Zážitok. Zážitok. Že ako keby byť v tomto tak veľmi transparentný, lebo však to je v poriadku aj to tam hľadať, ale že byť v tom transparentný, mm-hmm. aby sa nedoráňali tí ľudia, ktorí to nehľadajú s tými, ktorí to tak majú. A aby zbytočne možno nestracali spolu čas nejakou jasne. Komunikáciou, lebo aj tak asi príde na túto otázku. Presne. A tretia rada bola, že nepísať si dlhšie ako 5 dní a potom sa stretnúť. Čiže zbytočne nenaťahovať ten presne. čas pred lebo tým. Lebo písaním sa môže vytvárať fiktívna osoba. Pri kamarátskych vzťahoch je, kde je to najlepšie miesto, kde si ľudia nájdu? Lebo ako, nechcem celý tento diel postaviť iba na tom, že si hľadám všetci partnerov, ale na zoznamku si asi neprídem hľadať kamarátov. Mm-hmm. Aj keď niektorí ľudia si tam možno napíšu a niektorí ľudia tam možno hľadajú tých kamarátov, ale stále sa bavíme o tom zaciklení, práca, možno fitko, potom možno nejaká, raz za čas nejaká party, mm-hmm. ale kde si hľadať kamarátov, keď je ten svet urbanisticky taký osamelý? My pociťujeme určitý druh stresu pri sociálnych situáciách. Hej? A myslím si, že je veľmi dôležité, aby sme sa im aj tak napriek tomu vystavovali. Že je to ako keby taká terapia vystavením v tom, že ja rozumiem tomu, že niekedy sa nám proste chce len doma si čítať knižku. Tá komfortná zóna. A proste nebudem tam riešiť to, že môžem mať nejaké nepríjemné pocity na nejakej oslave, party alebo nejaké akcie a tak ďalej. Ale určite, keď chcete mať nejaký okruh kamarátov, tak je dôležité chodiť na tieto sociálne ako keby akcie, združovania sa a tak ďalej. Homo sapiens sapiens je sociálna bytosť. Čiže vytvárať si niekedy aj nie že na silu, ale vytvárať si situácie, kde sa stretávam s ľuďmi. Hej, čiže vystaviť sa tomu, aj keď to nemusí byť vždycky úplne príjemné, ale v takom tom zmysle, že skutočne ľudia sa majú mentálne oveľa lepšie, keď majú okolo seba ľudí. V takom zmysle, že necítim sa osamelý, niekomu na mne záleží, niekomu môžem porozprávať, ako sa mám, aký mám na toto názor. Už samotný ten fakt, že keď prežívame radostné chvíle uh-huh. a zdieľame ich, tak sa umocňujú. Ako keď prežívame negatívne chvíle a zdieľame ich, tak rýchlejšie odídu. To platí vo všeobecnosti, čiže zdieľať. A na to potrebujeme ľudí, kamarátov, partnerov, sociálny okruh. A čím viac budem OK sama so sebou, čím viac budem OK s tým, aká som, kto som, tým menej ma budú desiť sociálne situácie. Čiže začať sám od seba. Si veľmi pekne povedala, sám od seba. A treba sa im vystavovať osobne, alebo tam vie nahradiť tento socializačný faktor, tá sociálna sieť? Sociálne siete sú tiež fajn, ale ako vravím, že ono dobre robí aj celkovo. Zoberme si napríklad fakt socializovanie malých detí. Malé dieťa, ktoré je napríklad s mamičkou tie 2-3 roky prvé, tak ono sa naučí nejaké kompetencie. Hej, nejaké kompetencie napríklad o sebe, o vzťahu s matkou a tak ďalej, a tak ďalej. Ale až keď potom príde do kolektívu detí, ako je tá škôlka, ono je to vlastne hrozne dôležitý ten míľnik, uh-huh. kde sa naučí fungovať v okruhu sociálnej skupiny peer. To znamená, že ako fungujú pravidlá spoločnosti, ako ja môžem reagovať tam a tam, ako riešim konfliktné, konfrontačné situácie, ako dokážem presadiť svoj vlastný názor, ako dokážem rešpektovať názory druhých ľudí. Hej, toto sa začne diať v tej skupine. Uh-huh. A ono aj pre tie deti je to už veľmi dôležitý míľnik a nezabúdajme na to, ako dospeli. Ani tým deťom to možno nie je zo začiatku. Veď oni plačú, keď idú do tej škôlky. Áno, a je to prirodzené. Samozrejme, niektoré neplačú, niektorí ľudia sú možno otvorenejší aj v dospelosti, ale čiže stále hovorí, že je to nevyhnutné. Je tam potrebná táto socializácia, aby
My sme sociálne bytosti. Aby sme boli šťastní, aby sme mali naozaj kvalitnejší život. Spoznali sme človeka nejakého, stretli sme sa možno raz, možno dvakrát. Kde tam býva najčastejší problém s tým budovaním toho udržateľného vzťahu? Možno nie je problém, ale taká tá zlomová hranica, kedy sa začne budovať ten vzťah alebo nezačne budovať vzťah? Ja mám takú teraz predstavu, iba pozdieľam, že keď mi rozprávaš toto, že čo mi beží hlavou, že taký ten film alebo hollywoodský seriál, sitcom a tak, že ako som spoznal vašu mamu napríklad, alebo ja neviem, denník Bridget Jonesovej, tieto takéto typy filmov, že proste sa spoznajú, nejaké konflikty vyriešia a potom ich ukážu ako starých ľudí. A čo sa tam dialo tých 30 medzi rokov? Tým. Hej, že, čo robili tých 30 rokov, že teraz žili spolu šťastne sedia? Až... Že ako je to možné? Jedna jediná odpoveď. Komunikácia. Lenže to není také jednoduché, pretože aká? A to v tých filmoch vynechávajú, čiže my nedostávame návod na to. Mm-hmm. Ani ten romantický vlastne podpísaný pod tým, čiže ale... Čiže je fajn dostať rádu, že tak kľúčom je komunikácia. Mm-hmm. Ale aká komunikácia? Vieme komunikovať? Učil nás to niekto? Viedol nás niekto k tomu? Lebo ja nemám úplne tú skúsenosť, hej, že my sme deti baby boomerov, hej, že chodili sme teda do školy, bolo nás tam 30-40 v triede. Rozprával sa niekto s nami, že ja neviem, že a ako sa v tomto cítiš, čo je to, čo sa teraz medzi vami deje. Všimol som si, že Jurko s Peťkom sa hádate, čo je to, čo, ako my nie sme vedení k tomu. Aby sme komunikovali áno, svoje... Áno, alebo napríklad aj ako keby doma, samozrejme čest výnimkám, ale že nie je úplne bežné, aby naša generácia bola v minulosti vedená od rodičov aj k tomu, aby sme naozaj otvorene vedeli rozprávať. Bolo to určite obmedzenejšie, ako to je teraz. Presne. Bolo to tam tá bežná otázka, že ako bolo v škole, ale väčšinou to tam... A to je blbá otázka. Skončilo to tam tým, lebo každé pubertálne dieťa odpovie, že dobre, nejako. No, bo je to závitá otázka. Hej, dobre, zle. Čiže keď si máme toto pretransformovať niekto tej dospelosti, klásť viacej otvorených otázok a viacej sa celkovo snažiť diskutovať? Normálne sa začneme tomu venovať. Akože chcem mať pekné vzťahy s ľuďmi všeobecne alebo so svojím partnerom, chcem, aby sa to možno ešte ďalej a hĺbšie posúvalo, tak poďme sa venovať komunikácii. Idem sa to teda učiť, idem sa tomu venovať, že aké to, čo to teda je, aké sú techniky efektívnej komunikácie, čo k nej patrí. Je to hrozne ťažké. Nenechajte sa tým odradiť, lebo zo začiatku to môže prípadať, že je to také, ako keď sa učíme novú reč. Mohla by som to k tomu prirovnať. Keď sme sa učili novú reč, tak ja neviem, použijem príklad angličtiny, tak sme rozprávali tak, že tie myšlienky išli rýchlejšie a my sme potrebovali nejaký čas to ako keby dať do zrozumiteľných vied. Aby sme na to našli slova. I am thinking, OK, je to neprirodzené, nejde to tak jednoducho. Mm-hmm. Presne tak, ako keď sa učíme efektívne formy komunikácie, ktoré sme dovtedy nepoužívali, tak to bude takto znieť zo začiatku. A že dôležité je, aby sa tým ľudia nenechali odradiť, že to je prirodzený proces. Čiže že to stále je tak, sa tam má čo učiť v rámci tej komunikácie? Presne tak. A zobrať to ako nový skill? Tak. Ktorý je fakt veľmi užitočný. Nie len v udržiavaní tých zdravých vzťahov, ale aj vzťahu k sebe. Napríklad aj v kariérnom raste. V riešení problémov, konfrontácií. Napríklad možno aj dlhodobých konfliktov v rodine. Že je to veľmi, veľmi užitočné. Ľudia sa nekonfrontujú vôbec, lebo... Alo kedy. Sa nechcú vystavovať tej nepríjemnosti. A potom, keď už sa začnú konfrontovať, tak sa možno konfrontujú aj nesprávne? Áno. Že nemajú ten skill vybudovaný, nemajú, a potom vlastne využívajú všetky tie zlé techniky. A potom sa zlaknú toho, ako negatívne to dopadne, ako sa v tom zle cítia, ako to nepomohlo tomu vzťahu. A vytvoria si tú nepravdivú premisu, že konflikty ničia vzťahy. Uh-huh. V skutočnosti psychológia hovorí, že konflikt vybudováva vzťah. Pokiaľ je správne uchopený a pokiaľ je správne zvládnutý z obi dvoch strán, ktoré na tom pracovali. Zase sa vraciam úplne k tomu začiatku. Komunikácia. Mm-hmm. Aj pri tom budovaní vzťahu. Mm-hmm. Majú sa ľudia rozprávať o tom, že to je už vzťah? Lebo často sa tam... Ja sa s tým stretávam veľmi často u kamarátov, u kamarátik, že či to pomenovať na začiatku vzťahom a komunikovať o tom vzťahu už v tých prvých stretnutiach a v tom prvom
prvopočiatku. My sa strašne bojíme tohto, že? A rieši to vždy. Ľudia sa toho hrozne boja. Pravidelne, keď sa spýtam niekoho, kto má začínajúci vzťah, že ako sú na tom, respektíve, že či to vyhovuje, tak mi odpovie, že ešte sme sa o tom nerozprávali, že čo to je. Že nedefinovali si to ako vzťah. Pritom sa môžu stretávať 2, 3, 4, 5 mesiacov, je im veľmi dobre spolu, je to príjemné, ale ešte stále si to nepomenovali, že máme medzi sebou vzťah. Teraz som prešiel do horizontu 5 mesiacov, ale čo robiť v tých prvých týždňoch? Tam tá empatia, to vycítenie, že ako... Dôležité je toto porozumieť, že prečo sa toto deje, alebo že uchopiť trošku, prečo ľudia majú taký strach zo záväzku. Nemusia to mať úplne pomenované, že ja sa bojím záväzku, ale je dôležité si uvedomiť, že máme také dve hnacie sily alebo dva drivere, motivátore, ktoré sú veľmi, veľmi silné v nás psychologicky. Jeden z nich je tvorba vzťahov alebo attachmentu. My chceme byť k niekomu pripútaní. Keď sa malinké ľudské mláďa narodí, ono prežije iba za podmienok, že niekto ho má rád, že niekto sa o neho postará. Lebo ľudské mláďa, to nikde inde v prírode nemáme, že ono je absolútne neschopné prežiť. Ono ani hlavičku neudrží. Že sa nepostaví ako malý. Ono potrebuje lásku, opateru, vzťah, aby prežilo. Čiže my máme hlboko v sebe zakorenené, že chceme mať vzťah. Na druhej strane máme druhú veľmi silnú motiváciu a tá sa volá, že vyhýbanie sa bolesti, z angličtiny pain avoidance. A teraz oni spolu bojujú. Ja chcem byť s niekým, ale nezraniť sa. To sa nedá. Riešenie. Riešenie je také, aj teda sa snažím to aj svojim klientom vysvetliť, že nedá sa zalúbiť bez toho, aby som riskovala, že si narazím držku. To Čiže sa skrátka nedá. Zase idem trošku mimo tej mojej komfortnej zóny, ako pri tom úplne prvotnom socializovaní sa. Samozrejme, môžem si dávať pozor a nevystavovať sa nejakému naozaj že obludnému riziku, hej, že tak teraz rýchlo... Neísť all in. Presne tak, ale je v poriadku, ak budem rešpektovať a ak budem vedieť, že proste nedá sa to bez toho. Že ja nemôžem jednou rukou držať štít a druhou sa snažiť objímať niekoho. Hej, že ako keby tam bude vždycky ten problém. A na odpoveď na tvoju otázku, že keď toto na sebe proste akceptujem, že OK, že mám aj strach, že chcem sa vyhnúť bolesti, chcem sa vyhnúť odmietnutiu, zraneniu, sklamaniu, ale zároveň viem, že túžim po nejakom bližšom vzťahu, po nejakej starostlivosti a tak ďalej, tak musím vedieť s tým, že OK, riskujem. Nedá sa založiť podnikanie bez rizika. Nedá sa založiť vzťah bez rizika. Poďme byť ale ešte trošku špecifickejší a poďme naspäť ešte k tej komunikácii, ktorá je úplne tým najťažiskovejším momentom celého tohto dielu. Aké sú tie najčastejšie chyby v komunikácii, ktoré robíme? Poďme sa rozprávať iba o vzťahoch. Nebáme sa celkovo o komunikácii, ale o vzťahoch. Dobrá otázka. Ďakujem. Pýtajú sa ju často na tých prednáškach ľudia. A najčastejšie chyby, ja ich volám, že jazdci apokalipsy. Hej, že štyri jazdci apokalipsy. Som zvedavý. Jedna je to, že ako keby neustále vnímam, že som v boji počas toho rozhovoru. Že neustále mám pocit, že nepočúvam preto, aby som porozumela, ale počúvam, aby som sa obhájila. Aby som reagoval. Áno. Toto je, útočne, toto je najväčšia chyba číslo jeden. Ja rozumiem, že je to ťažké a keď ja neviem, napríklad prídem z práce a môj manžel má nervózny tón hlasu, proste prázdna chladnička je, není čo jesť a tak ďalej, že aké je jednoduché začať sa obhajovať. No a veď aj ty si mohol ísť trebárs niečo kúpiť, alebo to ako sa so mnou rozprávaš, alebo kričať späť. Ja viem, že je to ťažké, ale ak máte chuť, vyskúšajte to hneď dnes, ľudia, čo to počúvate, že zareagujte. Zdá sa, že si naštvaný a proste oveľa lepšie by ti bodlo teraz v tejto situácii, keby je v tej chladničke nejaké jedlo. Dáva to zmysel, že to není o tom, že ja zapredávam svoje ego. Kašlime na ego v tom vzťahu. Čiže si... Ak chcem mať pekný vzťah, tak nemôže vyhrať jeden alebo druhý prehrať, lebo prehrá mi vzťah. Čiže tam možno stačí iba to uvedomenie si, že keď ja nebudem bojovať, tak tam nebude vojna. Tak tam nebude vojna a reálne... Tým, a že stojí to za tú vojnu? Hej, nejaký komentár o chladničke? A že či vlastne chcem vojnu, keď prídem domov unavený, unavená z práce, že idem teraz bojovať len preto, že som aj ja možno nervózny a možno preto, že som hladný. Čiže riešenie je... Počúvať.
aby som porozumela a nie počúvať, aby som sa obhájila. Aby som nejakým spôsobom obhajovala. Toto možno vychádza aj z nejakého pocitu neistoty toho, že možno ja som mal naplniť tú chladničku a možno ja som tým vinníkom tej... Že, ale to by bolo, to už není to vzťahové. Uh-huh. A ja rozumiem, že aj toto tam ide, samozrejme standby. A aj to je dôležitý moment. Ale vyskúšať to raz urobiť takto inak a zistíme, že ten rozhovor sa niekam posunie a neskončí v hádke, ale skončí možno v nejakom konfrontačnom rozhovore, v ktorom sa ale dozviem, čo je dôležité pre môjho manžela a čo je dôležité pre mňa, keď na mňa takto reaguje. Tým hneď ideme k bodu číslo 2. Predpokladáme. Mm-hmm. Predpokladáme, že niekto hovorí niečo pre toto a pre toto. Predpokladáme motivácie toho druhého človeka a myslíme si, že rozumieme. Čiže ešte pred tým, ako sme niečo začali vlastne druhý komunikovať. Druhý jazdec apokalipsy je, že predpokladám, že rozumiem. A ja pri tom vôbec nemusím rozumieť. Tak ja neviem, ja mám certifikáty z psychológie a fakt si musím overovať veci, ako sa človek, že čo, či rozumiem správne, že toto odo mňa chce. A veľakrát sa na to pýtam, že hovoríš toto a toto, není mi úplne jasné, v čom ja som tu užitočná, alebo ako mňa v tomto potrebuje, že není mi to úplne jasné. Dáva to zmysel, čiže pýtať sa. Jasné, overujme si. Ani vlastná matka nerozumie, prečo koľkokrát bábätko pláče. A pritom je na ňo úplne naladená. Majú to prepojenie jasné. Asi trošku iné ako pri nejakom vzťahu. My nemáme také prepojenie vo vzťahoch, samozrejme, akože to by sme boli fakt naivní. A preto je dôležité nepredpokladať, ale overovať si. To je fajn, keď to trafíme dobre, OK, podporí to nejakú tú našu súhru, ale neoverovať si a predpokladať mylne je chyba číslo 2. Sa môže zbehnúť do toho práve úplne negatívneho celej tej špirály, že sa to vie... pokaziť možno tak. Aj. Tretí jazdec. Tretí jazdec je nedostatok empatie. To znamená, že nemám schopnosť sa vcítiť do toho. Hej, že nemám schopnosť vcítiť sa, ako sa môže ten človek mať. A nedokážem ani seba úplne v tom vyhodnotiť, že vlastne teraz ja si idem svoje, alebo nie som schopná počúvať a tak ďalej, a tak ďalej. Tá empatia je fakt dôležitý prvok. Super je, že máme už aj teda rôzne testy na meranie EQ. Uh-huh. A dobrá správa je, že EQ nemôžeme moc vedome meniť, alebo že pracovať na EQ. Idem sa trénovať a budem mať väčšie EQ. Budeme lepšie pamäťové, alebo nejaké možno iné tieto testy, ale nebude to hovoriť o EQ? Ale EQ môžem trénovať. EQ môžem v živote kontinuálne zvyšovať tým, že sa tým zaoberám. A to je super správa, pretože EQ je základná premenná, ktorá je ako keby kauzálna, ktorá ukázala kauzalitu medzi šťastím jednotlivca a výškou EQ. Čiže čím mám vyššiu ten emocionálny kvocient, tým sa mám lepšie. Tým som šťastnejší. Áno. A viem na tom pracovať. Áno. Není to super? Je to výborné. Niekto by mohol povedať, ja skúsim tak predbehnúť aj našich divákov, lebo určite ich to napadne, keďže s tým mám skúsenosť, že to ľudí napadne, keď o tomto sa rozprávame, je, že no dobre, ale tak ako ja teraz tu budem empatická, budem počúvať, čo on mi hovorí a budem sa tým zaoberať a tak. A proste a teraz ja mám to všetko akože riešiť a on čo, hej? A to není o tom. Ja sa môžem o človeka zaujímať, môžem sa snažiť pochopiť, ako sa má, môžem sa snažiť porozumieť jeho potrebám, jeho pohľadu na vec. To ale neznamená, že ja preberám automaticky zodpovednosť za to, ako sa má. Uh-huh. Dáva to čiže zmysel. Stačí to len počúvať a nie snažiť napríklad, sa to hneď vyriešiť. Napríklad môže sa na mňa, teraz použijem príklad s kamarátkou, že môže sa na mňa kamarátka hnievať, čak ona má právo na takú reakciu. Ja to môžem pochopiť, porozumieť tomu, čo ju nahnevalo, za akých okolností. Uh-huh. Ja s tým nemusím súhlasiť, ale ja to rešpektujem. A nemusím teraz začať všetko robiť preto len, aby sa prestala hnevať. Ja dokonca dokážem to urobiť tak, že OK, hneváš sa, mne to vyvoláva nejaký pocit a ja to rešpektujem, ten tvoj hnev, že dáva mi zmysel v tejto situácii. A nemusím hneď preberať zodpovednosť za ten jej hnev. Že to idem teraz celé dáva to zmysel? Vyriešiť. Že aj v tých partnerských vzťahoch to neznamená, že teraz vyberiete celú zodpovednosť za vzťah do vlastných rúk. Ale dať sa do tejto pozície pomáha nebyť spoluvinníkom krachu. Štvrtý jazdec. Štvrtý jazdec je pasívne agresívna komunikácia, alebo aj tam patrí aj silent treatment, manipulatívne hry, urážanie, dehonestovanie, ponižovanie,
a rôzne iné, aj pasívne agresívne, aj aktívne agresívne prvky. Ktoré vnášam do toho vzťahu vedome alebo nevedome? Alebo je to, ako to ľudia robia? Aj. Akože samozrejme tie nebezpečnejšie sú tie vedomé, lebo tam akože není moc priestoru na ten rozvoj a na tú prácu. A v nevedomom je to vlastne tá ochrana pred zranením, kedy to ten partner, partnerka používajú nie vedome, ale pretože sa, že ako keby nemajú nič iné a myslia si, že sú v ohrození, ale nie sú. Hej? Tak si vlastne začínajú manipulovať možno nevedome tým partnerom, práve možno nejakým urazením sa, pritiahnutím pozornosti na seba. Alebo tam môže byť napríklad, že zveličovanie alebo dehonestovanie nejakej témy. A to sú hlúposti, čo rozprávaš. Alebo, ja neviem, zveličovanie niečoho, že keďže si meškal pri tom vyzdvihnutí, keď si ma mal vyzdvihnúť, to znamená, že ma nemiluješ. Hej? Alebo silent treatment, čiže tichá domácnosť. Mm-hmm. Hej, to je v tej štvorke. Čiže týmto by sme vedeli veľmi dať do takej nejakej krabičky, že toto sú tie 4 najzákladnejšie chyby, na ktorých to vie padnúť v rámci komunikácie. Poďme si to zobrať úplne z opačnej strany. Okay. Ty už si aj spomenula násilie, že toto tu sa nekomunikuje. Aké sú tie ďalšie ešte momenty, kedy si ja viem zhodnotiť, že tento vzťah už asi nedáva zmysel a by som sa mal posunúť niekam ďalej, aby som mal kvalitnejší život? Lebo asi sa zhodneme na tom, že udržiavať vzťahy len kvôli tomu, že by sa to malo, a že takto to funguje, nie je úplne vhodné. Ale kedy ja mám naozaj zistiť, že ukončí to a budeš pravdepodobne šťastnejší? Ty si mi aj trochu nahral úplne na začiatok, kde som použila tú metaforu, že opravovali sme, čo bolo pokazené a nevyhadzovali sme. Ale povedzme si, keď je ten môj hrnček rozbitý na 25 kúskov. Fakt z neho chcem ešte piť. Asi nie sme sklári. Keď 2 eurá stojí nový, ako fakt. Čiže treba si tam trošku racionálne zhodnotiť. Treba zhodnotiť, že či už neresuscitujem niečo, čo je mŕtve a oveľa viac ma stojí energie, investovania a tak ďalej. Niečo, čo fakt musím non-stop udržiavať na prístrojoch. Hej, že kto z toho má potom už akýsi osoch? Ja rozumiem tomu, že je veľmi ťažké to vyhodnotiť, že či je to v tom stave alebo není. A preto určite ako keby dodávam odvahu aj ľuďom, ktorí toto počúvajú alebo nad tým rozmýšľajú, že nech sa idú poradiť, že sú ľudia, ktorí to študovali, sú ľudia, ktorí sa týmto zaoberajú a sú na to odborníci, že veď si ich prizvite k tomu, ako keby vyhodnoteniu toho vzťahu a tak ďalej. Či už sú to mediátori, terapeuti, koučovia vzťahovi a tak ďalej. A samozrejme, že tie vzťahy sú niekedy už v takom stave, že to sa neoplatí. Čiže rozhodne tam... Napríklad je absolútne narušená dôvera po opakovaných neverách z oboch strán. Dochádza tam k násiliu. Napríklad sú tam naozaj veľké nedorozumenia alebo pomsty, krivdy a takto rázu. Napríklad obrovské nezhody v hodnotách života a tak ďalej. A veľakrát mi hovoria ľudia, aj som to, myslím, čítala v pár článkoch, s ktorými sa teda nestotožňujem, že zostať, pokiaľ sú deti, ja neviem, nejaké malé, alebo že pokiaľ deti sú v dome. Že aby sa netraumatizovali. Hej, že taká tá základná aj argumentácia viacerých vzťahov, ktoré sú už na pokraji, hej, a povedia mi, že kvôli deťom. To často počúvame. Horšie pre deti je kontinuálna, dlhodobá, menšia trauma po dobu 10-15 rokov ako jedna veľká zásadná na pol roka rok. Kedy sa možno tí partneri rozvedú? Pre dieťa, ktoré vyrastá v rodine, kde nie je láska, úcta, rešpekt, spolupráca, otvorené emócie a tak ďalej a žije v tomto 15-20 rokov, tak ako keby tá argumentácia, že kvôli deťom stráca zmysel. Lebo ak on, samozrejme, že ten rozvod je pre každé dieťa úplne strašný. Akože každý sa v tom trápi, lebo tie deti to nevždy úplne rozumejú. Nevedia integrovať vzťah milenecký. Oni to vnímajú tak, že vedia, mám maminku rada aj ocka, že čo sa to deje. Ale je to také ako keby multidisciplinárne, že viacero faktorov do toho vplýva, ale určite argument zostať v toxickom vzťahu kvôli deťom je veľká chyba a dokonca teraz 30-40 roční klienti, ktorí ku mne chodia,
a snažia sa ako keby zlepšiť svoj život a tak, tak majú také komentáre, že prečo sa tí moji rodičia nerozviedli, že prečo som v tomto musel, prečo som musel byť svedkom takýchto hrozných vecí. Že tam boli hádky a väčšinou sa tie deti potom stávajú niekde medzi tých rodičov, oni si, lebo... Oni si to tie deti nejak musia v tej hlave vysvetliť a vysvetlia si to po svojom a nie je vždy úplne dobre. Určite tam neprebieha nejaká otvorená komunikácia s obidvoma rodičmi a nesnažia sa mu to tí rozhádané rodičia potom vysvetliť, že prečo tam vznikol tento konflikt. Týmto by som možno aj tú úplne základnú časť uzavrel. Mne ale vždy po takýchto rozsiahlejších rozhovoroch chýba nejaká dodatočná literatúra. Je niečo, čo si ľudia vedia prečítať, čo by ich mohlo zaujímať a zároveň by to bolo pre nich dostatočne zrozumiteľné? Alebo nebudú aj pozrieť, vypočuť? To si dobre povedal, lebo väčšinou to, čo ja čítam, není moc zrozumiteľné. To nám prosím neodporúčaj, to sa budeme rozprávať potom, že si skúsim naštudovať nejaké múdre slovíčka. Lebo tak ja som sa najviac naučila z takých tých naozaj, že skript a vedeckých vecí a takých trošku komplexnejších, ale to není úplne užitočné pre bežnú populáciu, ja tomu rozumiem, lebo však oni nejdú byť poradcovia, tak rozumiem tomu. A to, čo moji klienti si pochvaľujú, že im pomohlo, to normálne akože môžem povedať teraz divákom, že by to viacero klientov povedal, že im to bolo osožné, je 5 jazykov lásky od Chapmana. Kniha? Lebo na konci je nejaký test, kde si môžete urobiť, ktorý jazyk lásky je pre vás ten dominantný a ktoré sú ako keby tie viac v úzadí a že či sa zhoduje s tým, ako to má partner. Pochvaľujú si to ľudia, aj ktorí nie sú práve vo vzťahu, respektíve je to vhodné pre kohokoľvek? Áno. Okay. Že porozumieť aj sebe v tom, že aha, že pre mňa sú toto najdôležitejšie formy ukazovania náklonnosti a lásky. Aha, preto som není spokojná v takýchto a v takýchto prejavoch. A samozrejme, že je to ako keby také možno jednoduchšie, ale klienti si to veľmi pochvaľujú, lebo sú tam konkrétne, jasné, zrozumiteľné nejaké pohľady. Ale nie, akože nezlaknite sa, že preboha, však môj vzťah je oveľa komplikovanejší. Áno, sú komplikovanejšie tie vzťahy, ale tá kniha sa snaží byť... Ale vie to uchopiť, tá kniha. Áno. Predsa len uchopiť tému vzťahu už len do tohto dielu je dosť ťažké, keďže presne, to je rozsiahla téma. Presne, treba čítať a treba sa vzdelávať aj o tejto oblasti. Čiže toto je taká knižka, ktorú by si určite odporúčila každému. Ak niekto, že trošku, že aj s angličtinou nemá problém, tak od Sternberga. Láska je príbeh, alebo Love is a story. Je veľmi, veľmi dobrá literatúra, keď ma niekto záujem, akože hlbšie sa na to pozrieť. Odporúčaš ľuďom čítať si články v ženských a iných magazínoch? Nie. Alebo... Ja som, aj som aj nedúfal v takúto úplne všeobecnú, respektíve takúto úplne, že ultimátnu odpoveď. Čakal som tam nejaké aspoň závahanie, čiže väčšinou to tam nebýva úplne odborne spracované. Pokiaľ... Berte to tak, čítajte si to, ale berte to ako zábavu, ako nadľahčenie, ako... Však je to lifestyle-ové, akože... Veď ty to určite poznáš s tými rôznymi výživovými a inými poradenstvami ohľadom životného štýlu, zdravia, cvičenia a podobne, že proste keto je úplne najlepšie, nie, intermittent fasting je najlepšie. Hej, že proste ako keby treba to čítať s tým, že je to populárne, a nastaviť sa pri tom tak, že skutočnosť je komplexnejšia a musím používať kritické myslenie. To som chcel povedať, práve to kritické myslenie je asi rozhodujúce úplne pri každej oblasti, tak. Nie len pri psychológii, výžive, ale asi hej, že nebrať to, že prečítala som to a toto je akože návod na... Návod na šťastný vzťah, lebo tomu venovali 3 strany a 8 bodov. Že možno páči sa mi táto časť toho a ostatné zabudnem. Posúvam sa ďalej tak. A idem sa... vzdelávať. Podľa toho, čo ma v tom zaujalo, si treba prečítam. Tých literatúr a tých dokumentov, podcastov možno je asi určite o mnoho viacej, ale asi sa zhodneme na tom, že tam si treba vytvárať nejakú tú bázu toho celého, aby som si to kritické myslenie vedel vytvoriť. Poďme si to teda ale zrekapitulovať. Celú túto vzťahovú oblasť. Možno to bude trvať 2 hodiny teraz, že kým to budeme rekapitulovať, ale skúsime to skrátiť na zo pár krátkých bodov. Máme úvod vzťahu. Akým spôsobom si ich čo najefektívnejšie vytvoriť, nájsť tie príležitosti na vzťahy? Nebáť sa byť sám sebou a veriť tomu, že ľudia okolo sú rovnakí ako ja a nie, že mi hrozí od nich bezprostredné nebezpečenstvo vojna. A vojna.
Čiže socializovať sa, vytvárať si to... Tak, čím viac sám seba spoznávam, tým viac zisťujem, že som podobný ako ostatní ľudia. A vtedy si viem ja aj vytvárať pozitívne nejaké asociácie, či už... Byť viac slobodný v zoznamovaní. V zoznamovaní sa, v komunikácii. A každá pozitívna asociácia ma potom vie možno motivovať do opakovanej tej činnosti a opakovaného sa zoznámenia, bez toho, aby som mal negatívnu nejakú konotáciu s... Tie budú, ale ako keby nezovšeobecňovať ich, že deje sa aj tak. Deje sa aj to. A je to normálne. Veď aj ja ľudí zraňujem, veď aj ja ich určite sem tam sklamem. Hej, a nerobí to zo mňa zlého človeka. Že ako keby, čím viac som ako keby OK aj sama so sebou a rozumiem si, tým viac dokážem akceptovať a príjmať ľudí takí, akých sú. Toto je asi dôležité pre celkové vnímanie, čo si teraz povedala, že prijať tú svoju nedokonalosť možno toho, že aj ja to občas spravím a nie je to zle. Hej, že keď napríklad aj mňa niekto sklame, to neznamená, že všetci ľudia sú zlí. Veď aj ja som určite niekoho sklamala, hej, že... Uvedomiť si túto svoju pozíciu. Je to súčasť života. Súčasť života. Máme krátkodobý vzťah, ktorý sa ešte nestihol nejak vyvrbiť, že čo z toho bude, že či z toho bude manželstvo, že či čo z toho vlastne sa vyvinie. Kde sa tu vieme, akým spôsobom sa vieme posúvať, aby sme to vybudovali naozaj? Byť si vedomý toho, že takisto ako vo mne, tak aj v tom potenciálnom partnerovi je boj o tom, že chcem mať vzťah, ale zároveň sa bojím zranenia. Mm-hmm. Že toto sa odohráva v každom z nás a tým, že si to budem zvedomovať a robiť s ním, tak to môžem pekne priniesť na povrch a pracovať s tým. Komunikovať. Opäť sa vraciame k tomu úvodnému. A vlastne ja si aj odpoviem možno teraz na tú tretiu otázku, respektíve tú tretiu fázu udržateľnosti toho vzťahu. Sme pri štyroch jazdcoch apokalipsy. Ktorým sa teda chceme vyhnúť, keď chceme posúvať našu komunikáciu vpred. Čiže vlastne komunikovať a tí štyria jazdci apokalipsy by nás mohli vedieť naviesť, že ako by sme to nemali robiť. A vtedy nám vie vzťah vydržať nielen partnerský, ale aj kamarátsky a možno aj nejaký pracovný. Rodič, dá sa to aplikovať, dieťa, kolega, dá sa to aplikovať všade. Presne tak. Ty si nám vlastne povedala recept na šťastné vzťahy. Dúfam, že nie. A nedá sa to asi sa to nedá generalizovať. Ale sú dôležité ingrediencie, ktoré k nemu môžu viesť. Čiže vlastne týmto si my vieme namiešať nejakú tú našu polievku. Ktorá nám bude chutiť. Ktorá nám bude chutiť, ale možno nebude chutiť niekomu ďalšiemu. Toto bolo veľmi hlboké, čo som povedal. To sa mi páčilo. Celkom pyšný som na to a vlastne týmto to aj môžem uzavrieť, lebo už nič lepšie nepoviem. A Lenka, ja ti ďakujem, že si bola našim hosťom a ja verím, že preberieme aj ďalšie psychologické témy, ktoré dajú ľuďom minimálne toľko to, čo dali mne. Ja sa teším, že som mohla o tejto téme rozprávať, pretože je teraz momentálne hrozne populárna. A teším sa, že aj vďaka otázkam, ktoré si mi dával, že sme mohli ísť celkom hlboko do tej témy. Sme šťastní. Dúfam, že aj vám to pomôže a vidíme sa na budúce. A vidíme sa na prednáškach, kde si môžeme o tom povedať ešte viac. Ďakujeme, že ste dopozerali ďalší diel Samo seba Talkshow. Ak sa vám páčil, určite sa potešíme za každý like alebo subscribe. My sa vidíme na budúce, či už v psychologických alebo iných sebarozvojových témach. Ak vás niečo zaujíma, napíšte nám to do komentára. Majte sa.